Ak chceš vyzerať ako Victoria's Secret Angels, tak urob toto. Pleť si poriadne hydratuj, iba tak bude tvoj výsledný make-up vyzerať naozaj dobre. Ak chceš, môžeš použiť aj bronzing drops, keďže ja som dosť bledá, tak ich používam a hneď spravia dosť veľký rozdiel. Prezradím ti tajomstvo, ak začneš najprv očami, tak ten make-up vo výsledku bude vyzerať lepšie. Používaj také jemné hnedé odtiene a samozrejme veľa šimeru. A čerešničkou je hnedá linka, nikdy nie čierna, mala by byť hnedá, pretože vtedy tie oči sú také naozaj jemné, ale zároveň sexy. Pripletiť aj na kritické miesta dobrý korektor, no a na zvyšok ti stačí aj niečo ľahšie. Ak chceš ešte dokonalejší finish, tak si prestriekaj štetec alebo húbku setting sprayom a až tak blenduj. Kontúru si robím trochu nižšie, ako si obvykle robím pre taký model look a chudšie líca. Dôležité je to všetko dobre prepojiť s licenkou a samozrejme zapudrovať. Čerešnička na torte je Ligota vytekutý očný tieň. Môj tajný hack je, že si overlinujem pery srpskou na obočie. Funguje to, don't ask me why. A pery ešte finálne doťuknem touto pupa fixkou a leskom. Ešte trošku highlighteru a je to hotové. Takto vyzerá finálny look. Ja musím povedať, že sa cítim ako, že som išla z 0 na 10. Reálne je toto make-up, ktorý pristane naozaj každému, takže určite ho vyskúšaj.